Dobrý deň, vítam vás pri poslednom vydaní relácie Pečieme s Monikou. Dnes sme si pre vás pripravili veľmi jednoduchý a tradičný recept. Áno, dneska budeme robiť tradičné mafinky, veľmi rýchly a jednoduchý recept, ktorý vlastne keď to všetko upečieme, spravíme, prichystáme, bude práve to konečné, to najkrajšie na tom, pretože si zavoláme detičky, ktoré nám pomôžu zdobiť tie mafinky, aby sme vlastne treba rozvíjať rodinu, aby si aj tie maminy spravili čas spolu s tými deťmi, aby tvorili, aby im tie deti ukázali, aké sú šikovné. Na prípravu budeme potrebovať 150 g práškového cukru, 100 g masla, 2 balenia vanilinového cukru, soľ, 2 vajcia, 250 g hladkej múky špeciál, 150 ml mlieka, 2 kávové lyžice prášku do pečiva a čokoládu alebo ovocie podľa potreby. Máme pripravené v tejto miske, máme pripravené 150 g práškového cukru, máme tu 100 g masla, máme štipku soli, 2 vanilkové cukry a vlastne toto všetko si dáme do miešača, robota a na pomalých hotačkách si to vlastne vymiešame do hladka. Keď to budeme mať vymiešané, pridáme 2 vajíčka, zase to na chvíľočku, asi tak minútku, 2 pomiešame, pridáme mlieka a nakoniec hladkú múku, 250 g hladkej múky a 2 lyžičky prášku do pečiva. Všetko to spolu zmiešame a pôjdeme plniť. Spravíme si polovičku ovocné, bude tam lesné ovocie, ktoré sme si asi tak pol kila lesného ovocia so 100 g kryštálového cukru sme si uvarili, predvarili len chvíľočku, asi nejakých 5 minút, kým sa cukor roztopil, aby sme nemali to ovocie také kyselé. Nechali sme si to vychladnúť a potom budeme plniť jednotlivé košičky. A potom spravíme čokoládové, kde dáme, odoberieme trošku nabok do misky si masy a pridáme asi za 2 lyžice kakava. To rozmiešame a nakoniec pridáme takúto čokoládu, čiže tmavú čokoládu, ktorú pridáme do cesta a budeme plniť tieto papierové mafinové košičky a budeme piesť cirka na tých 150 stupňov, možno nejakú pol, 3/4 hodinku. Radšej pomaly, aby sa to celé prepieklo. Výborne. Takže môžeme začať. Prvým krokom bude, že si vymiešame. Čiže vymiesime si maslo, práškový cukor a vanilkový cukor. Takže na chvíľočku to zastavíme a pridáme opatrne 2 vajíčka a zase na chvíľočku to premiešame. Tak, za chvíľočku to pustíme, len trošku si oškrapkáme tieto kraje, lebo sa nám tu maslo aj práškový cukor trošku na tých bokoch zostal, takže zase si to pustíme. Takto a môžeme si pridať 150 ml mlieka. Takže opatrne si prilievame a môžeme aj na jednotke, na dvojke pustiť, miešať. Keď to máme spolu zmiešané, už len si pridáme múku. Môžeme si to aj odstaviť a už len si pridáme múku a prášok do pečiva. Takže je to naozaj veľmi rýchle. Veľmi rýchle, jednoduché. A hlavne chutné. Veľmi chutné, áno, presne tak, lebo tam ide
tie ingrediencie, aj mliečko, ktoré tam vlastne zjemní celé to cesto. A je toto naozaj ten tradičný recept na mafiny? Lebo vieme, že teda kolujú rôzne recepty a toto je naozaj ten? Ono je veľmi veľa tých receptov a už záleží, že komu sa s čím dobre vlastne robí. Takže mne sa páči veľmi tento, ja mám tento osvedčený. Takže máme vlastne husté cesto a môžeme s lyžicou veľkou vlastne prichystané. Tieto košičky nemusíme vôbec ani namastiť. Vlastne oni sú už ako keby také a nedáva sa ani doplná? Áno, dáva sa potom to vlastne... tak do štvrťky. Ono nám to ešte nakyne. A ešte tam pôjde vlastne ovocná náplň, ktorá by nám vlastne to spravila také moc vysoké. Takto. Čiže dáme si, najskôr si spravíme ovocné a potom si môžeme ukázať aj tie čokoládové. Tie čokoládové sú veľmi chutné, lebo tam ide vlastne čokoláda. Čiže ono, keď sa to maličko vychladne, tak ako keby tak tečie tá čokoláda. Dobre. Čiže máme tu prichystané ovocie na ovocné. Vlastne tu je... Takže čo tam všetko máme? Môžeme si tu je vlastne len lesné ovocie mrazené, ktoré bolo rozmrazené. Asi približne pol kila. Do toho sa dá 100 gramov kryštálového cukru, nechá sa to chvíľinku povariť, asi 2-3 minútky. On to začne tak trošičku husnúť. Odstavíme to, ako keby sme si spravili takú marmeládu, aby to nebolo moc kyselé. A vlastne už len vkladáme, ako to je ľubovoľne ovocie. Vkladáme to dovnútra, alebo stačí to len tak navrch? Áno, dáme to trošku navrch, ale môžeme to s tou lyžičkou aj ako keby tak postlačať nižšie. Takto. Bo keď sa robí, tu nemusíme namačať nič do múky, že aby nám to nespadlo na spodok, ono sa to pekne, tým, že sa to nakyne, ono sa to ako keby schová, tá ovocná náplň. Pri bublaninách je to niečo iné, tam to čerstvé ovocie ide vlastne na vrch a tam potrebujeme trošku to čerstvé ovocie namočiť, ako keby posypať múkou, aby nám to ovocie nespadlo dole. Čiže vlastne takto si dáme ovocie, ľubovoľné ovocie, aké máme, kľudne môžeme použiť aj marmeládu. Do toho kakaového si miešame asi približne zo 2 lyžičky kakava. 1, 2. Zamiešame opatrne. Je toto také bežné kakao, ktoré sa dá kúpiť v potravinách? Áno, toto je krásne tmavé kakavo. My používame holandské kakavo. Ono je aj krásne voní, ale myslím, že aj v obchodoch je bežne dostať kúpiť už kvalitné kakava sú dostať kúpiť. Takže ak by sa vám zdalo, že má také hrčky, vlastne to kakavo ešte predtým, toto nemá, tak vlastne stačí to len preosiať. No, tak ako krásne voní. Cukor, tak takisto aj... Presne tak. Ak by práškový cukor mal hrčky, že ho máte dlhšie práškový cukor a potrebujete sa ho zbaviť, tak vlastne cez to sítko to stačí presítkovať. No a tu použijeme vlastne takúto krásnu čokoládu, celú. Keď máme v celku čokoládu, tak ju môžeme na väčšom strúhatku nastrúhať alebo normálne nakrájať na menšie, ako keby len nalamať. Áno. Lebo ono to vlastne bude úplne perfektné, keď sa to upečie a tá čokoláda vlastne z toho vytečie. Takže len sem vlastne dáme asi tak za 2 hrste. Kto ako ľúbi čokoládové. Ako kľudne sa tá čokoláda môže dať aj do bieleho cesta. Ako nemusí sa tam dať kakavo donútra. Takže zase len tu približne 1 lyžičku. Ak máme málo, že chceme ozaj také veľké, aby to bolo vysoké, tak môžeme dať vlastne viacej toho. Takže super. Toto cesto, ktoré sme teraz spravili, je približne asi na koľko porcií? Toto je približne na také tie menšie mafinky, lebo toto sú skôr také väčšie. Tak približne okolo tých 35-40, asi čo sme to tak rátali, keď robievame, tak približne okolo tých 30-40. Ale nie takéto veľké. Týchto veľkých je cirka okolo tých 25-30 vyjde. Zase záleží kto koľko, aké plné dáva, takže viete, tej čokolády
A keď sa roztopí, tak ona až tak tečie, ale to si ukážeme potom, keď sa to vyberie. Takže v podstate máme prichystané. A môžeme to A dať môžeme do to rúry. vlastne dať do pece. Pečieme Na našej šeske, ale približne na tých 150 stupňoch alebo 180, záleží kto akú má pec, jak je zvyknutý. Približne ako sa pečú torty, radšej pomalšie, možno viackrát otáčať, aby to aj tá ovocná náplň, aj tá čokoláda sa tam pekne prepiekla a cirka okolo tých 25, 30, 35, ako kto má naozaj nadstavenú rúru. Mafinky sme si upiekli a nechali hlavne vychladnúť. A teraz práve ideme na to najkrajšie, čo je vlastne na Vianociach a na pečení. Takže ideme vyzdobovať. Áno, takže už sme sa natrápili s pečením a teraz trošku zapriahneme celú rodinu k tomu, aby nám trošku pomohli aj vyzdobovať. Tým pádom aj nebudú aspoň robiť zle, ale môžu trošku tie deti prispieť troškou a budú sa tešiť, že čo vytvorili. Čiže my si vlastne môžeme spraviť to, My tu máme najprv, keď môžem rôzne formy. Mohli by sme divákom vysvetliť, na čo sa používajú, čo to je, kde ich môžeme nájsť? Máme tu silikónové formičky, ktoré nám pomáhajú vlastne jednotlivé tie tvary, alebo rôzne, či už psíkov, alebo zvieratka, alebo kvetinky. Vlastne nám pomáhajú trošku uľahčiť tú prácu, aj teda to zdobenie. A silikónová formička, môžeme ju nájsť v ktoromkoľvek, či už internetovom alebo cukrárskom obchode. Jedine, čo treba ju trošičku vymastiť, či už s včelím voskom, alebo trošičkou oleja, nechať to, natlačiť to na aby to splývalo spolu, aby to bolo rovné. Treba tam dať marcipán. Tak, treba tam dať marcipán. Zarovnať. A aby sa nám to teda ľahšie odtiaľ vyťahovalo, tak buď si to dáme, mastí, áno, presne tak. Buď si to dáme stuhnúť. Keď máme tuhší marcipán, nemusíme, hneď nám to sa bude dať pekne vyklopiť. Takže keď máme taký marcipán, ktorý je možno trošku mäkší, dáme to do chladničky na 2-3 minútky. Presne tak. Dobre. A potom tu máme, som si všimla ešte ďalšie máme také vykrajovačky, formičky, áno, presne, ktoré fungujú tak, že vlastne si to položíme na vyvalkaný marcipán, ktorý je asi 2 mm tenký. Takisto to položíme, pritlačíme, aby nám vyšla pekná vločka. Ešte kraje trošku dáme dole stadiaľ, aby nám to tu nezavadzalo. A vlastne na stole si pekne vyklopíme. Máme krásnu vločku. Môžeme ju ešte prestriekať trošku s týmto voskom, aby sa nám... Alebo dať aj olej. Leskla. Alebo dať malilinko oleja. Áno. A keď ju chceme mať trošku ligotavú, tak vlastne len s týmito jedlými potravinárskymi glitrami ako keby spravíme tú vločku takú trošku krajšiu. Vlastne Takže toto sme vlastne používali takisto ďalšie možnosti na zdobenie. Toto je priamo potravinársky glitter. Tuto máme ešte, som si všimla, rôzne farby potravinárske. Ešte čo tu môžeme nájsť? Tieto guľky, cukrové guličky, áno, všetko sa dá zohnať v tých potravinárskych obchodoch. Presne tak, v týchto potravinárskych, cukrárskych obchodoch. Jedle, cukrové guličky už dneska sú bežne dostať aj v potravinách. Áno. A už rôzne veľkosti a rôzne farby. Čiže ešte tu máme jednu. Takisto aj ten marcipán môže mať rôzne farby. Presne tak. Buď si kúpime už zafarbený, alebo si ho môžeme potravinárskymi farbami zafarbiť sami, podľa toho, koľko potrebujeme. Ak by náhodou niekto mal pochybnosti, že tie potravinárske farby sú nejako škodlivé, vieme to vyvrátiť? Určite každý obchod musí mať certifikát na dovoz týchto potravinárskych farieb. Čiže sa nemusíme báť, je to naozaj všetko v poriadku? Určite. Môžeme to používať? Presne tak. Môžeme to používať a zdobiť si a skrášľovať potraviny. My sme si dnes aj na pomoc zavolali dievčatá, aby ste mali asi predstavu,
ako to má teda vyzerať pri naozajstnom vianočnom alebo teda predvianočnom stole, keď sa pečie. Takže my poprosíme Katku a Zuzku, ktoré nám prišli dnes pomôcť, vyzdobiť pár mafín. Takže dievčatá, nech sa páči, môžete sa začať realizovať. My sa veľmi tešíme na vaše výtvory a na vaše kreatívne myslenie. Takže môžete si skúšiť zobrať mafinku a môžete... Tu máme vločky, máme tu dokonca lístky zelené. Kľudne si môžete použiť aj toto, čo tu máme. Nemusíte sa hanbiť ani báť, nech sa páči. No. Či by sme aj tebe dali niečo? Vám niečo? Čiže takto si to môžeme zase Ja sa zase budem tešiť, keď to budem jesť. Super. Ak náhodou niekto marcipán nemá, sú aj nejaké iné alternatívy, ja neviem, šlahačka alebo niečo podobné? Čo by ste mohli tak poradiť? Skôr možno s bielkom ozdobiť. Vlastne sú dostať takéto bielkové náplne. Toto je vlastne bielko, len zafarbené. A takisto sa dá vlastne použiť, ako je napríklad tu, že môže si, síce keď nemá marcipán, môže si to obtiahnuť s čokoládou, alebo teda s tým bielkom, ozdobiť s bielým. A vlastne aj to bielko sa dá farbiť na farebno a už len napríklad s takýmito, aby si nemusel veľa zbytočne robiť, tak vlastne sa dá aj s takýmto bielkom, ktoré hneď stúhne, sa to dá tiež takto pekne ozdobiť. Čiže dá sa aj s čistým bielkom, ako na perničky, čo sa zdobí. Bielko s cukrom sa vyšľahá. Vlastne len taká bielková hmota sa spraví, ktorá sa dá potom farbiť a dajú sa tiež takto veľmi pekne, že sa celá tá mafinka obtiahne s tým bielkom, zafarbí sa, už sa dá rôzne kresliť s tým bielkom, akože naozaj tiež sa s tým dá rôzne veci. Dnes ste videli posledné vydanie relácie Pečieme s Monikou a my sa s vami lúčime a tešíme sa, že sa zapojíte aj s nami do takejto krásnej výroby a že využijete recepty, ktoré sme vám ukázali za tieto posledné 4 týždne. Prajme vám krásne sviatky, užite si krásne Vianoce a veríme, že sme vás inšpirovali aj na ďalšie recepty. Veľmi sa teším a ďakujem pekne za príležitosť vám ukázať nové recepty. My vám takisto veľmi pekne ďakujeme za pomoc a za to, že ste nám ukázali a teda vlastne ste nás oboznámili a zaviedli ste nás do takýchto tajov cukrárenskej výroby. Ďakujeme veľmi pekne za spoluprácu a prajeme naozaj krásne sviatky.